Ako sa ti páči takáto zima? Takáto zima, tak zima není, takže sa mi nepáči, lebo není zima. Čiže ako by si to predstavoval? Sneh alebo väčší mraz? Tak určite aspoň, aby nejaký ten sneh bol. No, že tak to bola to všade, čo s tým máme ako spraviť. A keby bol sneh, tak by si to aj využil na nejaký šport? Na šport, ja? Obhazoval by som babi. Ako sa vám páči takáto zima? Veľmi dobre. Ľudia ušetria na peniazoch, nemusia kúriť. No ja si myslím, že aj škola ušetrí, že nemusí kúriť. Takže vám to vyhovuje, hej? Maximálne. Keby takáto zima vydržala celý rok. Takže sneh vám nechýba? Absolutne nie. Nemusím zametať schody. Takže ani žiadne športy, čo sa týka lyžovania a tak, nerobíte? Robil som. Teraz už nie. Ako sa vám páči takáto zima, čo sa týka počasia? Ja som ti šťastná, lebo ja by som sa bála, že si dolámem nohy, lebo mám obidve operovanie a keby bol sneh, tak by bolo. Ale ináč, treba by bolo sneh kvôli tomu, že treba odich pôdu, aby bola odichnutá a tak. Proste toto, na toto je nie dobre. A aj mrazy, aby boli, pretože veľa tých škodlivín, kadejakých treba tie ako chrobače, aby to vymrzlo. Viete ako. A toto je chyba. No a ešte je ak bude. Čiže ste za to, aby ešte prišla taká tukšia zima? No pravda, že... No, sa nám neráta, alebo ani Vianoce neboli na sňahu. No, nagie aj troška sňahu, aby sa nám rátalo. Keď sa aj sankovať nemôžeme ísť, ale doprajme to našim detičkám, aby si užili zimy. Ako sa vám páči takáto zima? Ja zimu nemám rád, takže sa mi páči. Takže nechýba vám sneh ani mráz? Nie. A prečo? Prečo to nemáte rád? Lebo mám rád leto. Nechce sa mi odhrňať sneh a na mraz som už starý. A ako dieťa ste mal rád sneh? Áno. A to už bolo dávno, to si nepamätám. Ako sa vám páči takáto zima? Na nič. To je dobrá pre motoristov. Takže ešte by ste boli za to, aby prišli nejaké mrazy? Tak aj bol sneh, aj bol normálne, ako má byť. Ten sneh vám chýba aj kvôli tomu, že chodíte lyžovať? Nie, nechodím lyžovať, ale akože ani sankovať nechodím. Skrátka to tá príroda potrebuje si oddychnúť. Ako sa vám páči takáto zima? Nie takáto zima. Mne sa celkové zima nepáči. Mne sa páči leto. Takže takáto v úvodzovkách teplejšia zima sa vám páči? Ja. No aj hej. A prečo? Len tak, nechýba vám sneh, mráz? A mne nie, ja už lyžovať nerochodím, takže to je zbytočné. A ako sa vám páči takáto zima? Je veľmi pekná, ale krajšia je, keď je sneh. Takže to vám chýba, hej? Áno, to mi chýba sneh. A čo nemám? Nemám rada dažde. No a zaoblačené počasie, keď je. No, mám rada zimu a potom čo? Mraz, keď je radšej. A to je asi všetko, nie? Ako sa ti páči takáto zima? Tak teraz je akurát v pohode, ale keď sú také dažde alebo snežiny, tak to je nepríjemné. Chýba ti sneh a mraz? Ani sneh, ani nie, ale ten mraz možno, lebo som sa chodil korčulovať sem do Žanovice alebo kde a tak a v pohode. Takže ešte by si ocenil, keby bola taká tukšia zima ešte ďalej. No áno.